Teraz to klipni, lebo si musím napraviť vlasy. Klipni to. Toto nedaj do videa, Však áno, veď jasné, neboj sa, však ja viem, čo robím. Dobre, ideme, on proste, furt je niekde prejsť tento človek, ty kokos. Dobre, ideme. 3, 2, 1. Dobre, takže... Počkaj! Toto tam dám, mne to je jedno, kámo. Už si mi 5 krát povedal, to tam nemám dať, ty vole. Toto tam dám, to bude vtipné. Kámo. Dobre, už ma to absolútne nezaujíma. Dobre, ideme hrať World, ideme proste get 6, proste 6 šance na to, aby sme tipli 5, proste toto oné. Takže Tomáško má tiež, neviem, či to má vlastné, alebo... Počkaj, tak dáme... Čo dáme? Hany? Ečko mám správne. Ja tiež, my hráme to isté, ale tipujeme, že chápeš. Dobre, takže money, dal som aj ja money, mohol som dať iné, lebo ja som debil, ja som to chcel otestovať. Dobre, takže Ečko máme, takže... Dobre, Starky, idem to vyhrať len tak rýchlo. What do you mean by that? Počkaj, daj mi chvíľočku. Eager, dám, že Eager. Máme E a A, hej, Ečko to není. Počkaj, E a. Dám, že... Máme tam Ačko, Ečko a Lko. Ečko. Ty kokos, ja fakt neviem, Doriti, počkaj. Čo ti dáva, kámo? Je tam T, T-E-A, kámo. Aha. Fakt? Dobre, Ačko, mám je tam L, ok, ok. Kde Ačko? Nepoviem. Ty máš posledné, pozor. Takže máme to takto, tak. W is. Tak. Aha! Nie. No a teraz čo? Dobre, mám 4 posledné, ale kamo... možno. Nie. Toto možno. Nie. Dám toto? Není to slovo, okej. Mám to! Ty kokos! Ja to slovo ani nepoznám, ale mám to, ty vole. Nádhera.